ten strom. Ale pekne otočuje to bere. Blízko bol. Kúva. Ja, to nie je dobré. Hop. Ups. Nemá veľa miesta, lebo tuto je potom ešte jeden brod. Po celej dĺžke vedľa Však toho. práve, to viem. Kurva, on to tam otočí, pojebem sa z toho. Poserem sa, on to otočil. Neviem, jak sa mu to podarilo? Dobre, už chytil stopu. Bere ho to, ale ide. Dobre, super. Poďme domov. Mal ísť doprava. Podľa mňa to už nebude